Čaute všetci, ktorí pozeráte moje YouTubeové videá. Dnes mám svoj prvý vlog. Uvidím, či ma to bude baviť, alebo sa na to vykašlem, ako na veľa vecí. Nazývam ho Motanice a zoberiem vás so sebou dneska do obce Telgard a odtiaľ pôjdem do obce Dedinky, kde je vodná nádrž a do nej sa odlieva rieka Hnilec. Mala by to byť jedna z najčistejších riek, tak som zvedavý. Polietáme si tam dronom, dačo pofotíme. Uvidíme. Cestou do Telgartu som sa zastavil pri tejto starej opustenej chatke. Vyzerá to tu celkom pekne. Skúsime porobiť nejaké fotky. Držte palce. Takže, ku tej chatke sa neviem dostať, lebo sú tu močariská. Včera asi výdatne pršalo. Ideme skúsiť dron. No tak z tej opustenej chatky nemám ani jednu fotku. Nedalo sa tam prejsť na pešo vážne. Skúsil som dron. Uvidím, či budú pekné zábery. Dúfam, že hej. Zatím. Dorazil som už do Telgartu. Mám chuť na kávu. Je tu nádherná kaviareň, volá sa, že Depo Café. Vyzerá fakt, že brutálne. Brutálne. Uvidíme, ako tam bude chutiť káva. Ty kokos, vonku je taká zima. My na juhu není sme zvyknutí na takúto zimu. Čo tu je? 8 stupňov a ja v mikine a teplákoch. Kokos. Tak nič, ideme lietať dronom. Ideme lietať dronom. Dačo pofotiť a natočiť. Kokos, už len za tú zimu si to video zaslúži jeden like, nie? Poďme na to. Tak, Telgardský viadukt máme za sebou. Zima vonku, jak v ruskom filme. Nejaké zábery sa podarili z drona, aj z foťáku. Nejaké fotečky tam sú, lenže je tam plno ľudí. Ťažko sa tam natáča. Nevadí, kúsok odtiaľ to je prameň Hrona. Ideme pozrieť ešte ten. U nás je strašne špinavý, som zvedavý, či aj prameň bude taký špinavý. Ale jasné, že nie. No a potom do tých dediniek, či jak sa volá tá obec, Dedinky, áno. Áno, takže tak.
dorazil som do slovenského raja. Stratenská Piela sa volá toto miesto. Je tu nádherne. Idem to ešte tu prebehnúť foťákom aj dronom. Rieka Hnilec, no čo vám poviem. Najčistejšia na Slovensku by mala byť. Podľa Google. Uvidíme. OK, vidíme sa potom. Tak máme za sebou už aj slovenský raj a Stratenskú Pílu, rieku Hnilec. Fakt je krásna, čistá, bola zelená, ale pekná zelená. Momentálne sa nachádzam v obci Dedinky, pri tej nádrži, a nebudem tu natáčať. Je tu strašne veľa ľudí a ja mám problémy s tým, keď pútam pozornosť. No, ľudkovia, máme po výlete, ja už som na ceste domov. Zastavil som sa ešte na Papate, volá sa to tu že ranč pod Ostrou skalou. Vyzerá fenomenálne, celý ten ranč, to som ešte nevidel. Mal som tam brinzové halušky a boli luxusné, fakt, luxusné. Cena, kvalita, úplne fantastické. No, takže, ak sa vám tento vlog páčil, netvrdím, že sa musel, tak určite tam nehajte palec hore, poteší. Keby tam bol odber, poteší dvojnásobne, keď nie, nič sa nedeje. Snáď sa uvidíme čoskoro, neviem, uvidíme, ako sa mi to bude chcieť strihať a čo všetko z toho vznikne. No nič, rozlúčim sa s vami, držte sa a majte ešte pekný zvyšok dňa. Čaute.